Som jednotka, zdolávanie Everestov. Naučila som sa to už ako jednorodič v cudzej krajine. Viem, čo je to kráčať a nezastaviť sa. Aj keď ste na celú domácnosť len jedna jediná. Ešte, že som mala okolo seba ľudí, ktorým to nebolo jedno. Jednorodičia, ste naše jednotky. Vieme, aký je to Everest byť na všetko jedným či jednou. Aj preto v rámci grantu Budúcnosť pre rodiny už dnes pomáhame 100 rodinám s jedným rodičom 100 eurami mesačne. Nadácia Slovenskej sporiteľne.